a slovo aj uskutočňujte, nebuďte len poslucháčmi, ktorí klamú sami seba. Jakub 1:22. Rob, čo hovorí Božie slovo. Keď počúvaš alebo čítaš slovo Božie, ale neuplatňuješ ho vo svojom živote, klameš sám seba. Prečo? Poprvé, preferuješ teoretické porozumenie pred praktickým uplatňovaním a uspokojíš sa s tým. Ale Biblia hovorí, a tak, kto vie dobre robiť a nerobí, má hriech. Jakub 4:17. Čo to znamená v tvojom prípade? Ak poznáš pravdu, ale nekonáš podľa nej, neznamená to len, že sa dopúšťaš chyby či zlého úsudku. Ty v skutočnosti hrešíš. Biblia hovorí, že poznanie bez poslušnosti je hriech. Po druhé, porovnávaš sa s ostatnými. Pavol píše, že chvála by nemala byť vzťahom na iného. Galackým 6:4. My sa však neodvážujeme zaradiť sa medzi tých, či porovnávať sa s tými, čo odporúčajú samých seba, veď sú nerozumní. 2. Korinským 10:12. Takéto správanie ti umožňuje zostať telesným a pohodlným a čím si starší, tým ti to ide lepšie. Postupom času si vybuduješ zásobu reakcií a vždy, keď sa nejaká pravda k tebe nebezpečne blízko priblíži, máš pripravených 101 dôvodov, prečo sa vzťahuje na všetkých naokolo, len nie na teba. Po tretie, slovo tebou na chvíľku pohne, nezmení ťa ale natrvalo. Nie je nič zlé na tom zareagovať na duchovnú pravdu emocionálne. Ale ak sa ani neskôr nesnažíš zmeniť svoje správanie a veselo si ideš ďalej vžitým spôsobom, potom sa z tvojej spirituality stáva prázdny emocionálny zážitok. Po štvrté, nejde ti o skutočnú premenu, iba o nej rozprávaš. Hovoríš, ale nekonáš tak, ako hovoríš. Myslíš si, že stačí, ak dokážeš dlho a presvedčivo rozoberať časti písma a si v suchu. Nestačí. Nie si v suchu. Jakub hovorí, a slovo aj uskutočňujte. Nebuďte len poslucháčmi, ktorí klamú sami seba.